Kamoši, začal rok 2024 a ja som tak sledoval YouTube, že čo sa na tejto YouTubeovej scéne deje a je naozaj vidieť, že dosť veľa tvorcov odchádza z tejto platformy, pretože im možno nevyhovuje, že kam YouTube smeruje a možno by chceli skúsiť niečo iné. Ja som si to premyslel veľmi dôkladne a rozhodol som sa, že je na čase odísť. Avšak u mňa je ten odchod trošku iný ako u ostatných tvorcov. Ja som práve že presný opak a ja sa veľmi teším do tohto roku 2024. To, že odchádzam je pravda, avšak neodchádza so mnou aj môj content. To znamená, že som si predpripravil na ten mesiac, čo tu nebudem, aby každý pondelok vám vyšlo nejaké video, pretože som slúbil, že tento rok naozaj chcem dodržať tú pravidelnosť, tak som ju dodržal. To znamená, že odchádzam mimo Slovensko, mimo Európu a mimo kontinent. To je Eurázia. Odchádzam do... No, to je svetadiel, šéfko. Odchádzam na mesiac s Peťom točiť do Ázie. To znamená, že ak budete podrobnejšie sledovať, že čo sa deje na mojom Instagrame, posledne sa niečo dať aj na môj YouTube, tak budete vedieť viac info. A verím, že sa mi nepomýli ten čas, kedy to budem dávať von. Keďže tam je... Jaký je tam posun? 8 hodín? A o čo teda v tomto videu pôjde, keďže odchádzam, tak by som vám chcel možno ukázať, že čo ja používam, akú techniku, ak niekde idem. Môže vás to buď inšpirovať, alebo vám to môže ukázať, že na čo ešte ďalej vy môžete myslieť, na čo ste nemysleli. Čiže ak by ste išli vy niekde inde točiť a rozmýšľali by ste nad tým, že čo by ste chceli tam použiť, akú techniku, tak toto video bude práve pre vás, aby ste videli, čo si ja všetko na takýto trip beriem. Začíname úplne prvou vecou. Začíname úplne prvou vecou a to je môj ruksak od Gomatiku v kombinácii s Peter McKinnonom dali dokopy podľa mňa brutálny ruksak, ktorý je za mňa veľmi kvalitný a som ochotný všetko svoje náčinie a celé moje živobytie zveriť práve do tohto obalu. Začneme hneď prvou vecou a to je kamera. Ako isto viete, tak ja tento rok začínam s Redkou, avšak kvôli istým komplikáciám a nejakým zložitejším točeniam si ju ja so sebou neberem, avšak stále som verný mojej Sonyčke FX3, takže vidíte, že nezaneveril som na staré dobré veci. To, čo si ja zo sebou berem, čo bude nejaký základný setup, ktorý bude mať, je teda FX3, položte s objektívom, 15-35 G-Master, Sonyčkový, v podstate na všetky potrebné nejaké celky, nejaké jemné detaily by som nazval, možno nejaké ilustraky sa s týmto dajú spraviť, ale primárne keď vy cestujete do nejakej inej krajiny, tak chcete tomu divákovi ukázať, že v akom prostredí sa nachádza, tak práve preto ja používam tento širokáč. Ďalej mám na mojej kamere small-rigovú klietku a zároveň aj small-rigový V-mountový držiak. Nechcem sa spoliehať iba na jednu baterku, preto to budem celé napájať z V-mountky. A taká zaujímavá vychytávka, ktorú ja mám od Peak Designu, je takýto popruh na ruku. Jednak je to aj kvôli komfortu, že viete, že vám tá kamera nikam nepadne, hej, dobre sa to za to drží. A na druhej strane idem do neznáma pre mňa, takže je to aj taká trošku, že bezpečnosť. Čiže naša hlavná kamera môže ísť do batohu. Samozrejme, nedá sa všetko natočiť iba na jeden objektív, to znamená, že potrebujem aj nejaké dlhšie sklo. A práve preto tu mám môj obľúbený Samyang 35-150, clona 2 až 2,8. Je to trošku také väčšie hovadko by som to nazval, ale za mňa je veľmi praktické, pretože naozaj tú ohniskovú vzdialenosť, ktorú vám ponúka 100 clonov za tú cenu, je podľa mňa výborná kombinácia, ak budem robiť nejaké detailné zábery. Takže dva objektívy máme, môžeme ísť ďalej. Samozrejme, veľmi podstatná vec, na čo veľa ľudí zabúda a je to už u mňa, že must have, sú filtre. Ja som naschvál kombinoval tieto dva objektívy, pretože ich predný priemer filtra je 82 mm. Je to za mňa veľmi praktické, pretože nemusím mať viac filtrov. Stačí mi naozaj jeden rozmer. To, čo ja tu mám, je set od Nissy TrueColor, kde vlastne mám NDčko, boost na NDčko, CPL-kový filter a mist filter. Toto je set, ktorý budem používať s jedným objektívom. Ktorý ma sledujete na Instagrame, tak viete, že ja som si aj pořídil takýto filter od značky Polar Pro, ktorý vlastne mali kolab s Peter McKinnonom, kde jeho najväčšou výhodou za mňa je, že je to variabilné NDčko od 2 do 5 stôp, ktoré má haptickú odozvu, to znamená, že presne sa vám to zasekne na tej stope, ktorú chcete, čiže sa vám nemôže stať, že sa vám to NDčko posunie. A zároveň má to v sebe mist filter. To znamená, že tie zábery budú tak veľmi jemne rozmazané a budú mať takú za mňa lepšiu atmosféru. Ja by som si radšej vybral CinemaScla, avšak sú niektoré situácie, kde ja naozaj ten autofokus a stabilizáciu budem potrebovať, čiže preto som si vybral tento filter, aby ten obraz bol trošku mäkší a nebolo to také úplne že digitálne. Ja si tieto digitálne 100% ostré objektívy až tak nejdem, ale vravím, sú proste situácie, kde ich vy potrebujete. Samozrejme ďalšia vec, čo potrebujem, a to je to, že to potrebujem na niečo nahrávať. Práve preto môj obľúbený casing na pamäťové karty, kde mám pamäťové karty, ktoré už vidíte majú čosi odžité a používal som ich presne v Latinskej Amerike. Sú to pamäťové karty Delkin Device, ktoré majú V90 normu. Čo je za mňa must have, pretože ak točíte pri vyššom dátovom toku, tak proste potrebujete sa na tie karty spoľahnúť.
Samozrejme, dáta treba niekde zalohovať, preto som si ich aj označil disk 1, disk 2. Sú to Samsungové SSD disky T7, ktoré majú rýchlosť zápisu 1000, takže sú dostatočné na to, že nebudem musieť pri zálohovaní všetkých záberov čakať hodinu a pol, pokiaľ sa všetko dá dokopy, a berem ich vždycky duálne. To znamená, že všetko, čo bude na tomto 4-terovom disku, je aj na tomto. Pre istotu človek nikdy nevie. Ďalšia vec, čo ja za sebou budem brať, je dron. Ja som si pořídil Mavic Air 3. Je takzvaný ešte zálovný, pretože ja s dronmi extra veľa nelietam. Avšak keď cestujete, tak tie dronové zábery sú... Proste vyzerá to dobre a vo veľa prípadoch naozaj to doplňa takú tú emóciu z celého toho videa, že vidíte ten celok a vidíte taký ten nadhľad nad tou celou krajinou, kde sa vy nachádzate. Ja by som celú túto techniku chcel zmestiť iba do tohto jedného ruksaku. To znamená, že nebude to brať v tejto taške, ale v podstate viem si to naukladať všetko do tohto ruksaku. Čiže dron. Ďalej k tomu máme vlastne RC-čkový ovládač, čiže už tam nemusím zapájať telefón, čo ja som naozaj na tom nenávidel. A 3 baterky boli v tom kombe, ktoré som kupoval, čiže je to super, pretože vám to nabíja všetko v jednom. Samozrejme náhradné vrtuľky, pretože nikdy neviete, čo sa vám môže stať a je dobré mať to so sebou. Je to pár gramov a niekedy by bolo veľmi komplikované v tej Číne zháňať tie náhradné vrtuľky v nejakom obchode. Áno, tam je to asi dostupnejšie ako u nás, ale proste istota je istota. A samozrejme, čo k dronu nemôže chýbať? Opäť ND filtre. Je to z veľmi jednoduchého dôvodu, ak vy chcete udržať nejakým spôsobom pekný záber s nejakou nižšou clonou, aj v prípade veľkého slnka, tak v podstate to NDčko vy potrebujete. Ja som tu kupoval originál filtre od značky Freewheel a kupoval som ich pretože majú v sebe stávané aj CPL-ko, to znamená, že je polarizačný filter. Keby som ja išiel, dajme tomu, na nejakú vodu, tak nemám tam zbytočne veľa odrazov, nebudem mať zbytočne veľa odrazov od, dajme tomu, nejakých mrakov. Stalo to rovnako ako tie bez toho CPL filtru, tak som si povedal, že prečo nie. Samozrejme, chcem tu moju kameru z niečoho napájať, ako som spomínal, budem to napájať celé z 2 bateriek, takže si môžeme nabaliť tie. Ja budem brať 3 tie baterky, dve som si opäť označil, sú to Smorigové baterky 50-ky, to znamená, že je to dostatočná kapacita na to, aby som dokázal takmer celý deň napájať túto kameru z jednej tejto baterky. Hop šup. A v prípade čohokoľvek, že by som z toho chcel nabiť kameru, nabiť drona alebo niečo, tak tu mám Smorigovú baterku 99 Pro. Je to, myslím, že najsilnejšia baterka, ktorú Smorig vyrába, čiže vie vám ponúknuť silu až 100 W. Nemá najväčšiu kapacitu, ešte majú 155, ale toto je za mňa dostačujúce na to, čo potrebujem, keďže tieto veci, čo tu mám, nemajú taký veľký odber. Samozrejme, ďalšia vec, čo vy potrebujete z niečoho toto celé nabiť. Mám takú výbornú vec, ktorú som pred rokom a pol cca zobral Slážovi, a to je takýto Alza Power Hub, kde vy máte USBčka, USB-C, dáte to do jednej zástrčky. Samozrejme, myslíte na to, že tá koncovka musí byť k tej krajine, do ktorej vy idete. Nie je to najrýchlejšie, ale som rád, že je to všetko v jednom, čiže viem tu ja 5 vecí naraz nabíjať. Marko, čo je? Čo si nejedol? Ja nie som kameraman, ja som youtuber. No to konečne vidíte, že čo je práca. Však Drž záber. Tak to držím. Drž záber. Ja som si k mojej kamere kúpil za pár euro jednu asi z najlepších vychytávok, čo sa dá, a je to takáto slnečná clona skladacia na váš monitor. Čiže ja keď si ju takto zalepím a zobral by som si môj monitor, tak veľmi jednoducho si ho ja viem našuchnúť a v podstate máte slnečnú clonu, kde vy aj na tom stávanom monitore, ktorý tam máte, viete lepšie vidieť ten záber v prípade nejakého silného slnka, mali by ste tam veľa odrazov a nevidíte tam nič. Avšak ak by som došiel na nejaké miesto, kde by som chcel byť naozaj, že vidieť 100% to, čo treba, išiel by som dajme tomu točiť nejakú hovoriacu hlavu alebo niečo, kde proste chcete mať ten záber na 100%, tak si berem malý 5-palcový monitor. Tomu samozrejme HDMIčko a napájací kábel. Ďalej, čo si so sebou berem, mini takéto dve placky, sú to v podstate svetlá, ktoré sa dajú nabíjať cez USB-C. Je to v podstate v prípade nejakých horších svetelných podmienok, budete niekde v interiéri, kde naozaj si neviete dovoliť večer, aby ste mali neviem koľko svetla. Je to malé, kompaktné a na baterku. Opäť to ide sem. Keďže je rok 2024 a Apple predstavil telefóny, ktoré dokážu konečne točiť do logového profilu, to znamená, že sa vám bude to video z telefónu omnoho lepšie kombinovať s vašou kamerou, tak sa vám môžu naskytnúť nejaké prípady, kedy budete chcieť naozaj to iba nejakým spôsobom točiť z telefónu, nechcete vyťahovať vašu kameru a objektívy tam dávať, filtre, niečo, nejakým spôsobom mať nejaký backup. Pre takýto prípad Smorig predáva aj príslušenstvo pre váš telefón. Čiže ja si moju klietku otvorím, sem si pichnem telefón, zacvaknem a mám tu potom takéto handly, kde si dám jednu na jednu stranu, druhú na druhú stranu
a viete ich v podstate s telefónom pekne teraz točiť. Ja sem budem určite ešte dokupovať ND filter, aby som vedel ísť na čo najnižšej clone aj pri tom telefóne. Aj keď pri takom malom čípe nech to pozadie aspoň trošku je možno nejaké rozmazané. Nech sa to čo najviac vie pripodobniť mojej FX3. Nebude nikdy tak vyzerať ako FX3 má. Viem, že to nikdy tak nebude vyzerať, ale aspoň farebne sa vieme čo najviac priblížiť. Keďže iPhone 15 má už ten Action button, ja som si na ten Action button dal Blackmagic aplikáciu. To znamená, že budem priamo cez ňu nahrávať, viete si tu nastaviť ten logový profil, FPS, ISO. Výsledok bude určite lepší, ako keby to nahrávate na tú originál Appleackú aplikáciu. Čo je ďalšia super výhoda toho, že máte tu v podstate takýto record button. To znamená, že ja si ho podržím, cez budúca mi to automaticky spáruje. Ako náhle ja tento record button stlačím, tak automaticky telefón mi začne nahrávať. Čiže je to v podstate takto bezdrotovo spárované. Samozrejme za mňa nezmysel by bolo nahrávať to internet do telefónu. To znamená, že opäť tu mám jeden disk, na ktorom som si napísal, že disk pre iPhone, ktorý si ja sem takto dozadu pripevním a USB-C-čkom napojím do môjho telefónu. A automaticky budem mať všetky moje nahrávky na tomto disku. To znamená, že nebudem to musieť z telefónu vyťahovať cez nejaké káble, airdropom posielať do počítača, čo by trvalo strašne dlho. Automaticky to mám na mojom ďalšom disku. Opäť Samsung T7. Ako jedna z posledných vecí, čo ja potrebujem, je ešte jedno trošku väčšie svetlo, ktoré neviem, či sem zmestím, ale pokúsim sa. Je to za mňa výborné prenosné svetlo od značky Zhiyun. Zhiyun je to inak, akože oficiálne sa to vyslovuje Zhiyun. Ale všetci to hovoria Zhiyun. Od značky Zhiyun je to X100, kde vlastne vy si ju viete napájať priamo cez vašu stavanú baterku, že to vyzerá, keby ste mali v ruke foťák. K tomu máte buď reflektor, alebo čo ja budem mať, čo je za mňa asi najzladšia vec, čo som kedy videl. Takýto mini softboxík. Viem si to veľmi jednoducho pripevniť na statív, zo spodu to má nejaké držiaky. Na to, že toto je 100W svetlo a je to takéto extrémne malé, dá sa to napájať aj cez USB-C, tak verím tomu, že takáto nejaká placka sa mi sem vojde. Pozri. Je tam zbalené. Čo samozrejme nemôže chýbať je nejaký basic statív, nebudem si brať veľký kvôli nejakej váhe alebo niečomu. Celokarbónový a je dostatočne pevný na to, aby ten môj setup celý uniesol. Niečo takéto malé, kebyže potrebujem si robiť nejakým spôsobom timelapse alebo mám nejakú hovoriacu hlavu. To ja viem úplne veľmi jednoducho sem zacvaknem, dotiahnem, hotovo. A samozrejme úplne na záver, čo nemôže chýbať, je zvuk. Ja si so sebou berem Rode Wireless Pro. Keďže majú interné nahrávanie 32 bit, tak za mňa to bude veľmi fajn. Aby som nezabudol, ešte potrebujem tento klopak. Ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie. Pevne verím, že sa vidíme o mesiac, keď sa vrátim. A určite hoďte odber a like, ak ho tam nemáte. A vidíme sa o mesiac. Zatiaľ sa majte. Čaute.